Tak ahojte, čaute kamarádi, ja sa vám konečne po dlhej dobe hlasím z auta. Ospravedlňujem sa za to, že dlho nebolo žiadne video, mal som na to aj párny dôvod, preto som nič nedával, narodila sa mi dcerka, takže viac menej som sa venoval teraz jej, to bolo dôležitejšie. No ale dúfam, že sa to nejako tento rok ešte rozbehne a budeme mať pekné videá, nejaké tie výlety a uvidíme, čo nás napadne ešte, kde sa ocitneme. Takže aj dneska vás beriem na jednu zaujímavú cestu. Však uvidíte. Keď uvidíte prvé zábery, tak už asi budete aj vedieť, že kam sa ide, alebo kde sme vlastne. Takže ahojte. Ideme ešte pre babku a pre brata a môžeme vyraziť smer Šubechat. Áno, a nachádzame sa na let vo Viedni. No, už sa to tu trošku plní. Tak ešte máme nejaký ten čas, tak ideme sa pomútať trošku. Majte pekne, dovidenia. No tak už sme sa stretli s našou delegátkou a pokračujeme na bezpečnostnú kontrolu. Tak, aby ste mali niečo aj z viedenského duty free. Paska. Aha. Tak už sme po pasovej kontrole a ideme pomaličky ku gateom. A s touto posádkou letíme do Abu Dhabi. Veď ona ma videla. Prvý do lietadla. No tak, lietadielko sa pomaly naplňa a 13:05 by sme mali mať odlet. Good afternoon, dear passengers, and welcome. Ja. Oh.
6 hodinách pristávame, ale stále to nie je naša finálna destinácia. Ešte nás čaká nejakých 130 km. Imigračné máme za sebou. Teraz ideme smer hotel. Nový november, ale ešte ten rok. Spať, si môžete ísť posedieť v bazénu, sice ako hovorím, je do 10, kúpať sa už nedá, ale ten priestor je tam stále otvorený a je možné sa tam posadiť, takže kľudne môžete ešte si užiť ten príjemný večer, príjemnú teplotu a ráno sa vidíme 9:45, ktorí chcú ísť na pláž. Tak priatelia, my sme konečne prišli pred hotel, testovali sme ráno od 6:30 a došli sme k hotelu je 23:55. Tak, ale poďte sa so mnou pozrieť, ako to vypadá v hoteli a spravíme si taký menší room tour. No poďme na to. Takže toto je také hotelové lobby. Tu máme recepciu. Hotel sa skladá z dvoch budov výschodu. Jedna sa volá Adam Tower a druhá je Ivy Tower alebo Eva Tower. Ak by mal niekto záujem o dubajskú povahu, tak mi napíšte do komentára. Spravíme si nejakú súťaž. A čo sa týka kúpeľov, tak keď nám donesú na izbu, tak poďme sa pozrieť. Máme izbu s číslom 805. No. Takže takto nejako to tu vypadá.
je celkom v pohode, ja si myslím. Nádherne veľká posteľ. A pozerám, že už kufur mám na izbe. Sú rýchlejšie ako plecak. Je pravda, že bol som ešte v meste trošku, lebo však po celom dni treba niečo dať aj do úst, lebo už sme nepapali. No a poďte sa pozrieť na ten výhľad, aký mám. Dvere idú trošku ťažké, ale teda dámy a páni, toto je môj výhľad od izby. A tam v diaľke, neviem či vidíte, ale je tam medračný hotel Burj Al Arab. Ja si myslím, že môže byť. A každý deň máme nejaký program, tak bude sa na čo tešiť. No a máme tu, čo sa týka vybavenia, mám tu 2 vody, kávu, nejaké čaje, cukor, smotana, minibar, pozerám, že je prázdny a že by chladil sa mi tiež nezdá, je zapatý. Tu máme trezor, asi Korán. Andrejbek. Kúpeľňa. Čaute, čaute, čaute. No ja si myslím, že môže byť ešte. Lebo je tu jak chlaničke. Dáme na 23 stupňov, to musí stačiť. A takto vypadá ten hotel zvonka a vnútri. Hotel sa mimochodom volá Astana. Je to skôr hviezdička. Kamarádi, ak sa vám video páčilo, tak kľudne dajte odber, like a napíšte aj nejaký ten komentár, ja sa budem tešiť. No a tým pádom sa aj video dostane k viacerým ľuďom, bude to mať a ja budem mať taký dobrý pocit z toho, že tá robota, čo som začal robiť, že sa vám začína celkom aj páčiť. Ďakujem, čaute.